Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod keyforyou.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže čaute odišiovine, dneska tu ďalšie video a dneska tu máme ďalšiu kariéru za Barcelonu. Takže na minulé epizóde je 2100 zliadnutí a 213 lajkov, takže vám veľmi ďakujem za podporu. Ak by sme dali na tomto diele, dajme tomu, skúsme teraz dať nejak viac, nejakú väčšiu, akože like targets, tak dajme tomu 170 lajkov. Ak dáme 170 lajkov, tak by to bolo úplne mega a pokúsim sa ďalšiu kariéru dať čo najskôr. Písali ste mi tam niektorí, čo s tým aj ja súhlasím, že by som nemal kupovať všetkých, nemal by som dávať na ponuku na všetkých, lebo to je dlho trvá. A mal by som len tých, čo vidím veľakrát, ok, takže ja sa pokúsim nejako, neviem jak, proste musím vybrať nejakých hráčov, ktorých som videl najviac žiadaných, ale niektorých, ktorých si vieme dovoliť, lebo vidím tam Dybalu, vidím tam Rodrígueza, Iska, ale proste nemáme peniaze, proste ja vám to opakujem milióny krát, nemáme peniaze, nemôžeme si to dovoliť momentálne, museli by sme niekoho predať, vidíte, že máme rozpočet na 20 miliónov, takže my ideme simulovať ďalej, ešte počkajte, ešte dáme tréning, no a už nám prišli nejaké ponuky. Ok, takže Tillemans, vidíte, 24 miliónov, Bailey 50 miliónov, ok, Casemiro nemajú záujem, dovidenia, Brozovič 31,5, ok, takže Tillemans a Brozovič by sa ešte teoreticky dali. Ja to robím tak, ja budem v tejto epizóde sa snažiť všetkých hráčov, ktorých si budem asi môcť dovoliť, dávať na nich ponuky. A potom urobíme nejaké hlasovanie, keď budeme mať už potvrdených hráčov, že budú chcieť prísť, tak možno dáme nejaké hlasovanie, že či chcete toho, alebo uvidíme proste, takže... To si robí srandu. Nie. Nie, to není možné. Dobre, chalani, myslím, že si asi budeme môcť dovoliť Dybalu, ale toto není možné. To není možné toto, čo sa práve stalo. Ja neviem čo, ja ho nechcem pustiť, mne to je jedno, že sa mu stíska po domov. Ak sa bude dať, ja ho nepustím, podľa mňa sa nebude dať, ale to si robíte srandu. Vážne sa toto musí to není možné. Aspoň mám dobrý názov na video, že Neymar odchádza. Aspoň budú nejaké tie views, no. Dobre, každopádne na to. Ideme skúsiť, čo môžeme tuto urobiť s Tillemansom. Koho im tu môžeme dať? Ale viete, čo ešte ma vlastne napadlo, že my máme Suareza, takže ak by ste to vážne chceli, a možno dám hlasovanie neskôr, uvidíme ešte. Možno dám hlasovanie neskôr, že či mám dať Suareza za Dybalu, lebo Dybala je mladší, takže uvidíme. Plus Suarez je zranený na celú sezónu, takže uvidíme. Ale každopádne sa pozriem. Viete čo? Ja skúsim toto. Ja im dám iba Cillessena im dám, lebo má hodnotu 18 miliónov a uvidíme, že či vôbec budú mať aspoň ten záujem o toho Cillessena, OK? Bailey to proste, ja skúsim im dať 20 miliónov, že či proste, akože, či nejak neznižia tú cenu, lebo toto proste nie je akceptovateľné, 50 miliónov, to akože zabudnite. Keď Brozovič 31,5, tak viete čo? Sem dám Cillessena, plus im dám im, dajme tomu 7 miliónov plus Cillessena, uvidíme, že čo na toto povedia. OK, ideme spraviť tréning, takže ja idem simulovať všetkých okrem Ayali, takže... Takto budem asi pokračovať, proste, že idem simulovať všetkých, lebo tí by mali mať dobre, vidíte, Ačko, ale toho Ayala chceme vylepšiť, čiže za toho Ayala budem hrať ja, aby sme pravdepodobne dám Ačko, takže aby to nejako dobre dopadlo, vidíte, že zatiaľ máme Ačko, Bčko a Denis Suarez bude mať aké hodnotenie? No, čo dostane on? Ok, dostal na, už máme 82 z Denisa Suareza a vidíte, máme z neho 82, dostal Bčko, takže zatiaľ máme veľmi dobré výsledky. Idem ja teraz zahrať za toho Ayalu. No ale ja už mám trošku nápady, že čo by sme mohli urobiť. Ja už sa trošku snažím zmieriť v hlave s tým, že odchádza Neymar. Máme Royce'a. Hej, Royce by vedel teoreticky zastúpiť Neymara. Vedeli by sme tie peniaze použiť na vylepšenie, ja neviem, zálohy napríklad. Mohli by sme, či ja neviem čo proste, mohli by sme vylepšiť ešte aj obranu za tie peniaze. Mohli by sme Suareza tradenúť za Dybalu, lebo Dybala je mladší, plus Suarez si nezahrá do konca sezóny, takže nám to je na nič, ak nebudeme točiť druhú sezónu za kariéru. To nehovorím, že nebudeme točiť, hej, ale proste len vravím, že ak, hej, a tak či tak, aj keby že točíme druhú sezónu, tak sa nám podľa mňa zíde viac Dybala, lebo ten do konca sezóny možno bude mať takých 8,8 rating, možno aj viac, takže podľa mňa sa zlepší, plus sa mi zdá, že Dybala je viac OP vo FIFA ako Suarez, lebo proste je rýchlejší. A jednoducho podľa mňa sa viac hodí, akože plus ste ho chceli, proste skoro každý chcel Dybalu, takže podľa mňa by to bola celkom v pohode výmena, že viem si to predstaviť. Dobre, je to tam, máme Ačko, bol to bohužiaľ na druhý pokus, lebo na prvý pokus som dal Bčko, takže to som to na druhý krát a máme teda Ačko, no a vidíte, zlepšil sa zase vo všetkom a už bude sa blížiť pomaly ku Silveru, ako Silver karta vo food, lebo 65 už začína potom Silver karta, takže budeme mať z neho akože celkom dobrú kartu, už pomaly akože takú, že dá sa s ňou hrať a teraz vidíte, AB
BBAA. Úplne mega, máme zbrojený na 81, takže super, že naši hráči sa zlepšujú, aspoň tí mladí, takže aspoň to je pozitívne. Ok, každopádne ideme simulovať ďalej, mali by sme dostať nejaké tie ponuky zase, no neponuky by som povedal. Mbappé 8 miliónov. A hra LKčko, plus vyhrať aj HUčko, čože akože striker, takže vedel by zaskočiť Neymara. Vedel si by sa zlepšovať, ja tuším, že on je iba 71, alebo dačo, lebo tuto sme hrali od začiatku FIFA, čiže nemal tuším upgrade. Dobre, každopádne, ja im dám 6 miliónov a uvidíme, to si viem predstaviť takého, takého talenta priviesť, aj to je v pohode, lebo to je lacné. Bakajko 8 miliónov. A ten neviem, aký má rating normálne. Viete čo, ja si pozriem jeho normálnu kartu, že aký má rating, lebo chcem si to radšej čeknúť. Bakayoko bez upgradeu je 74 a nevyzerá až tak zle. S upgradeom 78, ale tuším, že tu máme v kariére 74, takže stále 8 miliónov za mladého SDZčko, to si viem predstaviť, dám im znovu 6 miliónov. Viem si predstaviť, že by sme kúpili nejaké takéto dva mladé talenty za lacno. Emremor 2,5 milióna. Dám im 1,3 na začiatok a uvidíme proste. Neviem, mne sa to zatiaľ pozdáva. Dobre, Saula nechcú že vraj pustiť. A Tauvin. Aha, ten je vlastne na hosťovaní, takže toho nemôžeme kúpiť vôbec. OK, každopádne, my ideme hrať zápas. Ideme hrať takto, musíme mať stále Roysa na strikerovi. Dúfam, že sa nám nezraní. No, bolo by asi dobre vymeniť toho Suareza, ak nám ho zoberú za napríklad Dybalu alebo dačo, lebo toto je vážne, môžeme tu spoliehať sa na Kalkasera, ktorý nie je nejak super. A Royce, akože ten hej, ale ten sa zraní a je koniec. Veď tuším, on má, no, vidíte, má náchylnok sa zraní, takže ten sa zraní a je zle. OK, tak to bude vyzerať zostáva na ďalší zápas. Ter Stegen, Bellerín, Boateng, Ramos, Dine, Vidal, Hamžik, Gomez, Messi, Royce, Neymar. Takže Neymar, možno to bude jeho posledný zápas, ak požiada o ten prestup a že budeme ho musieť proste predať. Takže uvidíme. Ideme každopádne na zápas, hráme proti Osasu na Copa de España. To neviem, či to náhodou není prvý, je to prvý zápas. Počkajte, ja si len dám iné dresy. Takto, no a je to tuším prvý zápas, lebo nevidím tu žiadne spoločné skóre. Neviem, či sa to dá na dva zápasy alebo iba na jeden, to si nie som presne istý. Poď Royce. Marco Royce. Oh, to som zle strelil. Messi, áno. Lionel. Messi. Tio, ten naozaj, či kto to je dobrý, im chytá, tio. Poď. Marek Hamšik. Naozaj, blbý. Poď. Andre Gomez. Andre Gomez. Naozaj, čo to je vôbec? Marek Hamšik. Bellerín. Hamšik. To čo sa deje? Pre boha. On tam práve potkol svojho vlastného brankára. Messi. Messi. Ja už som sa tešil. Poď, Neymar. Teraz im dajme gol. Hamšik, fauly, penalta, halo, Marek Hamšik, áno, Hamšik, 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 dorážka, takto. To je neuveriteľné, asi 8 alebo 9 striel sme mali, oni 0, poďme. Marek Hamšik, je to tam, 1-0, Marek Hamšik v 45. minúte, tesne pred polčasom, dáva už náš zaslúžený gól. Je tu polčas, pozrime sa na štatistiky, vážne ma to zaujíma, oni mali 0 striel, hej, ja vám to chcem ukázať. No, kde sú štatistiky? Toto je, pozrite sa na toto, hej, 9 k 0 striel a 6 k striel na bránu, 0, a iba 1-0, mohlo byť aj 3-0 kľudne, dobre, nevadí. Dobre, teraz urobíme, ja som tu nedal Ayalu, boha, dal by som tu Ayalu teraz, škoda, nevadí, dáme tu, viete čo, ja som spokojný, ak mi to tu hrá zatiaľ. Jediné, koho vymením, je aby Neymar si oddychol. Tak dáme tam Denisa Suárez, lebo sa nedávno zlepšil na 82, tak uvidíme, možno už bude trošku lepší. Tak ideme na to, druhý polčas. Poď Marko. Fauly, prečo akože nebola penálta, mi vysvetlite? Poďme si. Vyskúšame to s Messi. Oh my god, Lionel Messi. Toto je, čo on dokáže. Toto dokáže aj v reálnom živote, toto dokáže aj vo FIFA. Krásne, proste krásna prihrávka od Vidala. Krásne sa tam uvoľnil Messi a krásne zakončenie do ľavého horného rohu. Bránka nemá šancu, toto ak by chytil, tak by som sa divil. Je to tam, 2-0 v 75. minúte. Poddaný Suárez. Nacentrujeme to po zemi. Je to tam, Arturo Vidal, 3-0. Dobre, myslím, že sme rozhodli tento zápas a ak aj bude sa hrať náhodou dva zápasy, tak myslím, že 3-0 nám nedajú. Plus sú to 3 hosťovské góly, takže ak sa hrá na dva zápasy, tak máme výhodu, že sme dali 3 hosťovské góly. Je to tam, vyhrávame 3-0, neviem či postupujeme, ja sa práve teraz pozriem a vidíte úplne dominancie. Jednu strelu mali, ani jednu na bránu. Dobre, každopádne idem sa pozrieť, jak sa hrá toto tu Copa de España, že jak to tu oni, jak to funguje presne. Inak myslím si, že to sa nevolá Copa de España, ale Copa del Rey. V realite, aspoň myslím, že to je len náhrada za to. Ok, pozrieme sa, hra sa 2, takže máme 3-0 náskok, máme 3 hosťovské góly, čože mega. Každopádne máme tu veľmi veľa správ, takže tisková konference, budeme hrať s kým? Villarreal, ok, to dáme motivovať. Filip Coutinho, ale jej podmienky nemôžeme prijmúť. Ok, takže Coutinho, vidíte to, proste to nie je šanca.
to nie je šanca. Vera, ty 83 miliónov. Dovidenia. Balotelli 26, to mám 18. Balotelli je taký hráč, akože neviem, či barcelonskej kvality, neviem, no. Icardi. Nemajú záujem o hráča. Tak to je asi rip. Dobre, dám im akože 20 miliónov, why not, ale tak to pre mňa to 100% nepríjmu. Čo tu máme, na England 29,5 a nemajú, majú záujem o hráča. Kebyže nemdáme 20 a celý sen, na to už by bolo byť zaujímavé. Ja by som dal 20 a celý sen za na England, na ktorý je úplne OP. Kante. Nemajú záujem o hráča, OK, takže celý sen nemajú záujem. Čakaj, že vám dám iba 20 miliónov. OK, niečo nám prijali. Kessie. OK, ja vôbec neviem, akú má kartu vo FIFA, tak preto si to ešte čeknem. Som zvedavý, že vlastne koho kupujeme, ja neviem. OK, Kessie má 70 a potom má 75. 70 nevyzerá zle, ale neviem, no, neviem. To budete musieť asi všetci vyhlasovať potom. Dobre, každopádne dáme im, viete čo, dáme iba 20 tisíc, uvidíme, skúsime čo najviac šetriť proste. Dáme mu budúci hráč a týmu. Je škoda, že sa neupdateili pravdepodobne tí hráči, že ho dostali vlastne upgrade. Ok, plena 19,5, dobre, dám vám 13, on má tuším rating nejakých 79 alebo dačo také, takže to je celkom pohode na 23 rokov. Šik, ok, toho neprimuli. Ok, dáme im 6 miliónov za Šika a uvidíme, čo na to povedia. 36,5 chcú za Láma, to je moc, neviem, to nie, to je moc vážne. Dobre, čo tu máme? Patrik Mišák 500 tisíc, chalani. Chaladí, Patrik Mišák, kto sleduje Road to Man United, tak vie, aká to je legenda. Patrik Mišák, dáme mu 1800, presne to, čo chce. Dáme mu budúci hráč a týmu. Chaladí, Patrik Mišák. Tome je Mišák, by možno mohol prísť. OK, Aubameyang. Normálne, možno budeme mať mega strikera za super cenu. 86, 27 ročný. Náhrada za Suareza. Dali sme im Alcacera plus 23 miliónov. Dobre, dám mu 150 a dám mu kľúčový hráč a týmu. Toto sa mi páči. No a možno tu vážne by ma nejaké dobre zaujímavé, ako prestupy. Aguero za aj za Suareza. To je tiež zaujímavé. Či necháme si Suareza, alebo ho vymeniť za Aguera a budeme mať Aubameyanga, na čo nám budú dvaja strikery. Neviem, no, bude to veľmi zaujímavé. Dobre, každopádne dám mu 400 tisíc. Viac mu nebudem dávať momentálne. Ale to bolo mega, toto sa mi náhodou páči, že možno tu by mať vážne nejaké mega prestupy. Ďalší. Insigne za... Koľko som, čo som im dal? 25 plus Cilesen. To je zaujímavé. To sa mi páči. Dobre, dám mu dôležitý a dám mu 130 tisíc. To by mohlo byť teoretická náhrada za Neymara, ak odíde. Griezmann, nemajú záujem o hráča. Isco, nie. Ozil, stopro, nie. A Asensio, dobre. Kašom na Asensio. Dobre, díky trenere. OK. Ramos, síce je to divné mať Ramosa v Barcelone, ale vy ste si to vtedy odhlasovali, takže ja s tým nič nespravím. Ale toto je veľmi zaujímavé, čo sa nám tu teraz práve deje. Lebo môžeme kúpiť Aubameyanga za 20, neviem koľko miliónov, plus keď im dáme Alcacera. Ale môžeme kúpiť aj Aguera, keď im dáme iba Suareza, ktorý je zranený do konca sezóny. Takže ja neviem, čo urobíme, či kúpime obidvoch, či iba vymeníme Suareza, ja neviem. Dobre, Moratu nič, 30 miliónov. Dobre, dáme im 17 miliónov za Dembeleho, uvidíme. Že čo na to zase povedia. Ok, čo tu máme ďalej? Higuain, toho ani nechcem popravde ja. Mertens, kebyže sme to dali na 16 miliónov. Ale on je 29 ročný, nevidel som to tam veľa, že ste to tam písali, mal iba 82 rating. Martial, ok, to zabudnite. Kucka, a neviem ako, ja proste nejdem kupovať niekoho, koho si myslím ja, že nám je zbytočný plus, nevidel som ho tam veľakrát, takže kucku nejdem kupovať. Alonso, ten má malý rating, ten proste, máme leftbacka, máme proste Dineho, máme Dešilia, máme Alabu. Ok, vzhľadom histórii našich vztahu, nemám v žiadnom prípade zájem hrať za váš klub. Dobre, Ibro, dám ti trošku vyšší plat. Aha, nemôžem, dám ti takýto plat, hej. A uvidíme, čo na to povieš. Ja neviem, či by sa nám vôbec vyšiel, či budeme hrať dve sezóny. OK, Tielemans nám dali za Cilesena, nám priali. Dobre, dáme mu budúci hráč a tým, dáme mu takto 20 tisíc. To by som bral teoreticky za Cilesena. Čo to mám ďalej? Bailey, OK, zabudnite. Černý. Ja neviem, tiež si myslím, že máme veľa talentov. Ja viem, že teraz Češi sa budete na mňa štvať, ale proste ja si myslím, že nám je zbytočný a nebudeme hrať veľa sezón za Barcelonu, takže nemyslím si, že sa ani vypracuje toľko. Máme napríklad Rusnáka, máme proste veľa talentov. Dáme im 20 plus Alcacera, lebo chceli koľko chceli? Chceli 23. Takže aj Lukaku by bol teoretická možnosť. OK, Di Maria, to je moc veľa, to proste nie. Real Rodriguez, to nie. Dybala. Dobre, takže máme tu. Môžeme. Troch strikerov tu máme, hej, môžeme,
Zatiaľ kasera, plus 23 miliónov či koľko, za obu. Môžeme kúpiť Dybalu a dáme tam iba Suareza. A môžeme ešte kúpiť Aguiera. Neviem, podľa mňa, viete čo, asi dám na konci epizódy hlasovanie, hej? Ja ešte si počkáme. Dám to takto. Uvidíme, čo na to povie. Vždycky dám nižší plat, lebo chcem šetriť proste. Chcem šetriť. A tak, okej, okay, čo to máme ďalej? Pogba 116, okej. Okay. Na dnešný ráni sú tie zvedení, OK, plne chápeme, že vás tentokrát zaskočil, to teda, hej. Dobre, není inej cesty, ako ho predať, takže musíme ho dať na prestupovú, ako lebo oni ho predajú potom a samostatne, takže dobre, musíme ho bohužiaľ predať, lebo oni ho predajú potom automaticky, takže aspoň dúfam, že zarobíme za neho nejaké veľa peniazy, proste, že nám dajú nejakú 100 miliónovú ponuku alebo dačo, takže máme Royce'a, môžeme si dovoliť nejakého Coutinho napríklad, ak toto, oh, koho nám primuli? Eriksen? Plus Iniest, 15 plus my. Ja neviem, či chcem predať. Tu bude veľa proste hlasovaní. Tu bude veľa hlasovaní na prestupy, lebo ja by som to bral, ale proste potom to je, predávame legendu vlastne. Dá sa pravda, že vymeniame legendu. Takže neviem, je to také proste ťažké tu s tými prestupmi. Ďalej, Keita 14 miliónov. Tu ani nemal upgrade, takže ja ho nepotrebujem podľa mňa moc. Brozovič. Nemáme záujem za hráča. Tak čo keby, že vám dám iba 19 miliónov, dajme tomu. OK, priali toto Mbappého. Dobre, dám ti 35 tisíc. Uvidíme, čo na toto povieš. Dáme ti budúci hráč. Dortmund 2,5 chcú. OK. Neviem, ja si tiež myslím, že nám bude na nič, že nebude hrávať. Máme napríklad Ayalu, máme aj juniorku vlastnú. Takže neviem, ja ho asi nekúpim. OK, každopádne, čo tu máme ďalej? Ideme na ďalší zápas asi, počkajte ešte, OK, ešte nám prišlo veľmi veľa správ, takže ešte toto si najprv pozrieme. Dobre, Balotejho, viete čo, ja ho nechcem proste. Na Engulan 29,5, ja nemám vám čo viac dať, môžem ešte trošku pomeniť Palaty, ale neviem no. Kante 47 miliónov, na to nemáme proste, bohužiaľ. Kessi príjmu zmluvu. Plea 19,5. Viete čo, nie, nejdeme kúpať nikoho iného, ja sa idem zamerať na toho Aguera, Dybalu a Aubameyanga, to sú proste taký. Ani Šika nejdem kupovať. Bakayoka si tu necháme. Tomu môžeme rovno dať zmluvu. Dáme mu 40 tisíc, lebo to bol zaujímavý prestup. Neviem, či ho tiež kúpime, ale uvidíme proste, čo s tým spravíme ešte. Mišak príjmu zmluvu. OK, takže máme tu 4 momentálne hráčov. Máme tu Kessiho, máme tu Encineho, máme tu Aubameyanga, máme tu Mišaka. Dobre, no bude to ešte veľmi zaujímavé. Takže uvidíme, čo z toho vlastne stane. Na konci si dáme asi nejaké hlasovanie, alebo ja neviem čo. A možno tam v tomto viete čo, v tejto epizóde dám asi iba 2 zápasy, lebo tak či tak bude tá epizóda dosť dlhá, lebo to máme tie prestupy, takže tiež chcem ukončiť tú epizódu hneď po tomto zápase, lebo aby ono vlastne po čase tie ponuky, že prijmuli zmluvu vlastne zmiznú, čiže chcem vám dať hlasovanie a uvidíme, že čo z toho akože vy odhlasujete, aby nám to zatiaľ nevzmizlo. Takže OK, ja idem robiť zostavu a hneď som späť. OK, toto bude zostava na ďalší zápas, takže v bráne Ter Stegen, napravo Vidal, Boateng, Umtiti, Alaba, Vidal, Iniesta, Rakitic, Rusnak, Alcacer, Neymar. Takže trošku slabšie zostava, stále tam mám toho Neymara v útoku, takže ten dúfam, že to tam ešte nejako podrží, dokým odíde. A ideme rovno do zápasu. Dobre, máme tu polčas, je to celkom vyrovnaný zápas, nikto nemal nejak super šanci, vidíte, dokonca oni mali viac strieľa stredu na bránu. Neviem, no niečo tomu chýba, neviem, čo tu môžem tak spraviť, zatiaľ asi nič, dáme to u Roberta na miesto Iniesty a potom tam možno dám Ayalu, aby si aj on trochu zahral a ideme do zápasu. Poď Rakitic, poď, prihaj mu to, áno! Ako, ja som stlačil driven shot. A on to takto prepáli. Ja som dal dvakrát, som to stlačil, aj viackrát. A on proste to, čo bolo vôbec. Dobre chalani, idem tam dať asi Ayalu. Neviem, nemám čo už stratiť moc, akože ideme to skúsiť tam nejako natlačiť proste dopredu. Messi, ja neviem, či ho tam dať. Viete, čo ja ho tam dám? Ja ho dám na strikera. Dobre chalani, ja to riskujem. Dám ho na strikera. Uvidíme, on môže hrať strikera. V minulosti hrával strikera, no nie strikera, skôr CF-ko. Čiže ako keby taký center forward, taký za strikerom, taký, neviem, taký podhrotový útočník by som to asi nazval. Takže uvidíme, ako mu to pôjde teraz, keď sa tam aj vôbec dostane, niekedy on musí byť prerušenie hry. Poďme. Áno. Oh, bože, to není možné toto. Poď dobre. Dobre, máme posledných pár minút, je tu už je Messi. Uvidíme, či nám pomôže. Je to koniec, oni to tam už na konci udržali, bohužiaľ. Išiel som pre výhru do poslednej chvíle, dal som si aj útočný. Vidíte, mali sme viac striel, ale mení strel na bránu. Bol to vyrovnaný zápas Villarreal, ale vážne bol ťažký super, bohužiaľ remíza, stále máme veľký náskok, pozrieme sa, že aký v La Ligue, ale škoda no, to bol by výsledok, akože nie blbý, ale tak proste horší, lebo prišli sme o 2 body, potenciálne, takže to je dosť škoda,
Vidíte, dostali sme horšie hodnotenie, ideme sa pozrieť, jak to vlastne teraz vyzerá v lige. Máme stále 11 bodový náskok, čo je úplne mega, ale stále môže sa toho veľa zmeniť. Ideme sa pozrieť na prestupy. Ousmane Dembele prijata. Zaujímavé, máme tu veľa prestupov, ktoré dokonca sú prijaté, takže ako máme tu... Máme z čoho vyberať, no, momentálne. Dobre, Icardi, kašľame na ňoho. Tielemans je väčší plat, tak mu dám to, čo chce, proste rovno. Everton prijal na Lukakua, takže máme ďalšiu možnosť, Lukaku. Ja neviem, stále by som asi radšej bral Aubu alebo Aguera pred Lukakuam, akože on je mladší, hej, ale vidíte, prijal nám to aj Aguero, aj Dybala. Dobre, každopádne, ja neviem, čo ešte spravím. Ja urobíme asi rôzne hlasovanie, viete čo? Urobíme to takto. Takže, že koho mám za koho mám vymeniť Suareza? Za Dybalu? Za Aguera? Hej, za Dybalu alebo za Aguera? A máte tam možnosť, že ho nemám vymeniť a mám ho nechať tak proste. Ale ja vás upozorňujem, tí čo dajú nie, že táto kariéra možno bude iba jedna sezóna, plus Suarez už je starší, plus on sa ešte zhorší, keďže nehrá. Takže to je jediné, čo vám hovorím. Aguero je mladší trošku, je podľa mňa lepší ako Suarez vo FIFA. A Dybala je veľmi mladý a podľa mňa je tiež viac OP vo FIFA. Takže to je všetko, čo vám poviem. Nechcem vás nejak ovplyvňovať, to je len všetko, čo vám hovorím. A môžete kľudne zvoliť, či Aguera, vidíte, 400 000 na vezme ten plat, alebo Dybala, ktorý je mladší, ale iba 220 000 plat. No a teraz. Teraz vám dám hlasovanie, osobitné ďalšie. Mám kúpiť Insigneho, áno alebo nie. Potom tu máte ďalšie hlasovanie. Mám kúpiť Aubameyanga, áno alebo nie. Potom tu máme ďalšie hlasovanie. Mám kúpiť Mišáka, alebo nie. A potom tu máme posledné hlasovanie. Mám kúpiť tohto tu Kessieho za 5 miliónov, koho vôbec neviem, je to 70-ka. Áno alebo nie. Takže máte tam tuším nejakých 5 hlasovaní alebo nejak tak. Takže toto bude všetko k tejto epizóde. Hlasujte prosím vás. Do komentárov môžete písať kľudne váš názor na toto, nejaké rady. Prestupí asi... Neviem, ako stále môžete písať prestupy. A keď už budete písať tie prestupy, napríklad keď napíše niekto, že Kutíňa a vy chcete Kutíňa, nepíšte ďalší komentár, lajkni ten komentár, lebo ja si to potom viac všimnem. Ja nebudem čítať asi všetky komentáre na ďalšej epizóde. Proste uvidím, že aha, Kutíňo tam asi napísali traja ľudia a jeden z tých komentov má 20 lajkov. Tak proste ten si poviem, že aha, tak Kutíňa asi chce veľa ľudí. Takže dávajte si lajky na komentáre a tak. Takže ja ešte urobím posledný tréning v tejto epizóde a potom to ukončíme. OK, toto nebol moc najlepší tréning. Dobre, ako na tom bude Rusnak? Rusnak dostane Bčko, čože v pohode, takže vidíte, zlepšil sa a už je sa chvíľu 76, takže Rusnak sa nám pekne zlepšuje. To je dobré. Inak v ďalšej epizóde tiež bude mega, lebo ten Neymar. To bude zaujímavé, ak sa predá, tak budeme mať veľmi veľa peňazí a môžeme kúpiť Kutiňa, ktorý by vedel hrať aj Elka. Dobre, fú, ešte sa to zarušiť. OK, ideme hrať za Ayalu, lebo tam chcem ho vylepšiť čo najviac, takže skúsim to vyhrať zase na Ačko. A potom zase sa vrátim, keď tu už budeme dohraté. OK, vyhral som to na Ačko, takže dáme zobraziť výsledky, pozrieme sa, posunul sa zase vo všetkých troch atribútoch a vidíte, už sa dosť blíži k tej 65-ke, čože vlastne Silver karta vo Ultimate týme. No a pozrieme sa na posledný tréning, ako nám tu dopadne Bellerín, Cčko, to sa dá. Vidíte, už bude zase sa zlepšovať v tom, neviem čo to je, OZEF 100, neviem presne čo to je, proste to jasne niečo, že ten sliding tackle alebo dačo také. OK, každopádne, ak sa vám táto epizóda páčila, dajte like, ak nie dislike, potiš ho pozdý komentár a ešte vás odber. Ak by sme dali tých 170 lajkov, čo som hovoril na začiatku, tak by to bolo mega a pokúsim sa tú epizódu ďalšie dať čo najskôr. Tiež by som vám chcel ešte na konci, kto toto pozeral, napíšte do komentáru hashtag FuzzySwagArmy a tiež kto toto pozeral, tak vám veľmi ďakujem za pozeranie videa. Tiež by som chcel týmto tu loyal fans, ktorí pozerajú celé moje videá, poďakovať za super podporu, proste minulý mesiac, proste tento channel ide úplne, že pum, hore, je to úplne mega, ďakujem vám, snažím sa teraz proste aj každý deň dávať videá a tak, takže veľmi vám ďakujem za podporu, ešte obzvlášť tým, ktorí pozeráte toto video až tuto pekne dokonca, celé video ste si pozrieť, tak vám veľmi ďakujem a tak, takže ja sa s vami lúčim a čaute.